Ahoj, ja som Peťo. Ja som Jožko. Spolu vás pozývame pozrieť si príbeh sestry Ivety o Radeji žijúcej snine. Nech sa páči. Svoj pokoj vám. Ako prvé bolo Božie áno na môj život, že Boh ma chcel. To ďalšie bolo áno mojich rodičov, ktorí ma prijali aj napriek mnohým ťažkostiam. Keď som čakala svoju Ivetku, tak už to bolo ako 6. dieťa. Bola som v nemocnici, dávali mi výživy, ale aj tie výživy mi robili zlo. A keď to zbadali lekári, tak mi povedali, že musíme vás zobrať na sál a zoberieme vám to dieťatko. No a ja som povedala, že nie, ja to nemám. Takže ja som dieťatko dala od sebe preč. Narodila sa, mala 4,20. Dala som jej krížiček na čelo a som povedala, Pane Bože môj, ďakujem ti za ňu a ti ju zasvecujem. Nie každý dostal takúto šancu narodiť sa. Ja áno. Moje prvé rozhodnutie pre zasvetenie prišlo, keď som mala 10 rokov, po prvom svetom prijímaní. Do denníčka som si vtedy detským písmom napísala, že sa stanem reholnou sestrou. Ale počas strednej školy som začala uvažovať aj nad možnosťou povolania k manželstvu. No upevnila som sa v tom, že to má byť zasvetenie. A tak som v 16 povedala, Bože, chcem patriť iba Tebe. Dávam Ti svoje áno na čokoľvek, čo budeš odo mňa žiadať. V tom čase som už naplno snívala o vstupe do rehole, ktorá sa mi páčila, v ktorej bola moja najstaršia sestra. No od mojej 17 mi Boh začal hovoriť nie. Ja chcem, Boh nie. Nechápala som prečo. Tak asi ma chce mať v inej reholi. Vtedy ešte neexistovala televízia Lux, aby bolo možné si nejaké svedectvá pozrieť na obrazovke, tak som využívala skôr také osobné kontakty. Medzi tým aj moja druhá sestra odišla z domu do rehole a ich predstavená povedala, že jedna musí zostať doma. Samozrejme tá jedna som mohla byť už len ja ako najmladšia a posledná. Bolo to ťažké, ako by som chcela lietať a niekto ma zadal do klietky. Tak som sa sama seba pýtala, čo to vlastne chce žiť? Čistotu, chudobu a poslušnosť. Veď sú to vlastne prejavy lásky a pre lásku neexistujú prekážky. Tu možno žiť už tu a teraz. A toto bolo zlomové. Vtedy som celým srdcom začala žiť svoje zasvetenie doma. Po dlhých 7 rokoch som spoznala sestru z Inštitútu Madonna della Strada s ignaciánskou spiritualitou a ona povedala, že žije zasvetenie úplné s 3 sľubmi, tak ako aj v reholi, ale že je to sekulárny inštitút a ten sa od rehole líši tým, že sestry nie sú v habite a nežijú v spoločenstve, ale jednotlivo. Tu som pocitila silný Boží dotyk a náznak kam ďalej. Ale takýto spôsob zasvetenia som ja nikdy nechcela. Všetko som Bohu za tie roky čakania už postupne odovzdala, pripravujúc sa na vstup do kláštora. To, že nebudem mať vlastný majetok, svoje auto, nebudem nosiť šperky, kostýmy. Všetko iba túto moju predstavu nie. Ale Boh chcel práve toto. Nasledoval náročný boj. Bolo ťažké zrieť sa svojej predstavy o krásnom zasvetenom živote, chránená tichom kláštorných múrov. Ale Boh ma vlastne za tie roky čakania naučil žiť práve to, k čomu ma povolal. Žiť zasvetenie uprostred hluku sveta, blízko bežným ľuďom. A tak, keď som napokon Bohu odovzdala to, čo som si chcela ponechať, keď som znovu zopakovala svoje dávne áno, ale už nie podľa mojich predstav, ale podľa tých jeho, vtedy akoby som začala lietať. Vo mne sa rozliala obrovská radosť a vnútorný pokoj. A ten mám odvtedy stále. V roku 2005 som zložila prvé sľuby a o 6 rokov večné. Náš jediný vonkajší znak, ktorý máme, je obrúčka požehnaná pri sľuboch. Navonok žijeme a pracujeme ako iní bežní ľudia okolo nás. Konkrétne ja som riaditeľkou Cirkevného centra voľného času Snine, kde môžem apoštolovať cez prácu s deťmi a mládežou, cez katechézu, cez umenie, hudbu a spev. A tá moja vnútorná radosť, ktorá vytriskla pri tom poslednom a definitívnom áno, je teraz nielenže rovnaká, ale vždy väčšia, krajšia, hlbšia a plnšia. Môj život je životom radosti a to by som prijala každému z vás. Svoj pokoj vám ja zanechávam. Svoj pokoj